Vítajte v prvom letnom vydaní Storm the Throne. Minulý mesiac sa v LA konala najväčšia herná výstava na svete Electronic Entertainment Expo, taktiež známa pod názvom E3. Ako každý rok aj tento si vývojári pripravili na podujatie tie najväčšie chuťovky. Poďme sa pozrieť na tie najlákavejšie z nich. Memory is an important feature of the Nemesis system. We'll find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to lose. It's Havoc! Wrath, he's in the bathroom! I'm on him. Wrath! Shit, I missed. Damn it! I'd like to know you're taking care of yourself. For many people, these traumas become a mental trap. They get stuck, like a ship frozen in ice. You have to do more than walk in his footsteps. For he is more than the sum of his actions. Druhým minulomesačným podujatím obrých rozmerov bola najväčšia svetová LAN party DreamHack. Na tejto švédskej akcii sa zúčastnilo rekordných 21 000 ľudí. A varujeme vás, že nasledujúce zábery spôsobia okamžitú túžbu zúčastniť sa na ďalšom DreamHacku. Čo to vlastne LAN party je? Je to herná akcia, kde si väčšie množstvo ľudí prinesie vlastné počítače a zúčastní sa na rôznych súťažiach, prezentáciách, koncertoch a iných formách zábavy. Pojem väčšie množstvo znamenalo skoro 9,5 tisíca, takže naozaj ide o najväčšiu akciu svojho druhu na svete. DreamHack drží aj množstvo iných svetových rekordov, napríklad počet unikátnych zariadení naraz napojených na lokálnu sieť či rýchlosť pripojenia na internet. Pridajte k tomu turnaje o slušné sumy peňazí či live vystúpenia svetoznámych DJov a máte akciu, na ktorú sa nedá zabudnúť. Kto ide v zime do Švédska s nami? Tábory boli kedysi neodmysliteľnou súčasťou každého správneho leta. Doba však pokročila a počítače prebrali veľkú časť letnej zábavy. Firma Pixel Federation sa rozhodla spojiť staré s novým. V priebehu leta organizuje niekoľko akcií pre mládež, kde sa každý aspoň na chvíľu môže dostať do sveta vývojárov hier. Po úspešných prednáškach na Slavkone v Bratislave a feste Anča v Žiline sa slovenská jednotka na poli hier rozhodla pokračovať v odhaľovaní tajomstiev zákulisia herného priemyslu verejnosti. Potenciálni mladí kóderi sa môžu nechať zasvetiť do tohto sveta v trojdňovom letnom programovacom tábore Summer Code Camp. Túto akciu zastrešuje organizácia Learn to Code. Tento ročník odštartovala prednáška dvoch game dizajnérov Pixel Federation v bratislavskom spote. Bližšie informácie a ďalšie kurzy pre začiatočníkov i pokročilých môžete nájsť na stránkach learntocode.sk. Pozorovanie hviezd je ideálnou činnosťou na teplé letné večery. Čo ale robiť, ak nie je noc, ak sa nám nechce alebo nebodaj prší? Ku hviezdám sa môžeme vydať aj vďaka lacným hrám zo Steamu. A vyjde nás to určite menej ako taký teleskop.
Prvá naša hviezdna hra nie je žiadnou novinkou. Stardopia po prvýkrát vyšla v roku 2001 a kvalitou patrila medzi špičku. Hráčske publikum sa ale odvtedy pekne rozrástlo a Steam Stardopiu sprístupnil novej generácii hráčov. Hra patrí do populárneho žánru staviteľských stratégií. Objektom staviteľstva je vesmírna stanica, ktorá je útočiskom alebo zastávkou na cestách veľkého počtu mimozemšťanov. Každá mimozemská rasa potrebuje iné podmienky pre život, uprednostňuje iné formy zábavy a je len na hráčovi, aby vyhovel čo najväčšiemu množstvu bytostí. Veľa návštevníkov znamená obchod a obchod znamená peniaze. A o tie tu predsa ide. Druhý titul, Faster Than Light, je tiež hra strategická. Dáva nás do pozície kapitána malej vesmírnej lode, ktorá uniká flotile vesmírnych rebelov. Na rozdiel od Startopie sa FTL oveľa viac zameriava na mikromanagement. Každý člen neveľkej posádky, aj súčiastka zraniteľnej lode, je dôležitá. V každom sektore vesmíru nás čakajú náhodne generované problémy a súboje. Správny kapitán si musí vždy vybrať správne riešenie situácie. Pomôcť ohrozenej obchodnej lodi a riskovať poškodenie, alebo ujsť a nedostať žiadnu odmenu, poslať posádku uhasiť oheň, alebo vypustiť z miesta požiaru vzduch a plamene udusiť. Voľba je len a len na vás.